Studio Lux uvádza animovaný film From a land so far away, not only known to few. They've been asleep for centuries, just waiting there for you. Three little bees so cute and dear, staring from the dream. They wake and see who needs the help of that buzzing little team. They'll be your little friends. Their friendship never ends. Comfort you and help and then you're feeling better once again. They're secretive and like to hide, but when they hear you call, these little bees, all three of them, will catch you if you fall. Before a salty teardrop drops, they turn it all around. Here comes adventure, hear the sound of a bumblebee. They'll be your little friends. The bumblebee, their friendship never ends. The bumblebee, comfort you and help and then you're feeling better once again. The bumblebee. Už sme tam? Čoskoro. Tu je Vatikán? Čo tam robia všetci tí ľudia? Čoskoro začne svätá omša. Omša s pápežom? To je super. Chcem vidieť pápeža. Mami, poďme na námestie. Ale najskôr musíme vyložiť nábytok. Prosím, mami, chcem vidieť pápeža. No... Najskôr tam musíme prísť. Dobrý deň, mohli by ste mi prosím otvoriť bránu? Máte povolenie? Nie, ale ja... Je mi ľúto, nikto sem nesmie vojsť. Ale môj otec je novým kapitánom. Ó, Pane Bože. Vy ste kapitán Allgauer? Presne tak, ale kapitánom som oficiálne až od zajtra. Pozor, otvorte bránu! Pozri, on si sám šoféruje do dalu. Aha, tam, dvaja skutoční kardináli. Tam, odkiaľ prišli, je ich oveľa viac. Riadiace stredisko švajčiarskej gardy. Jej. Rýchlo, nový kapitán je tu. Pozor! Wow. Toto bude náš nový domov? Áno, dúfam, že sa ti páči. Vítajte vo Vatikáne, kapitán Allgauer. Volám sa Urs Duevel, som zástupcom veliteľa. Teší ma. Moja žena Sabína. Dobrý deň. A moja dcéra Paulína. Ahoj, nevedel som, že máte dcéru. Áno, mám. Mám už 10 rokov. Až toľko? Tak to je úžasné. Môžeme ísť na námestie svätého Petra? Najskôr musím vyložiť nákladiak. Ale vy pokojne chodte. Dobre, poďme. Super! Pozor! Vaši muži vám vyložia nábytok. To nie je potrebné. Viem si to urobiť aj sám. To neprichádza do úvahy. Muži čakajú len na to, aby si trošku zacvičili. Nič nevidím. Tu prichádza pápež v papamobile. Vidím iba kríž. Vôbec som nevidela pápeža, iba ten čudný kríž. To nie je iba čudný kríž, to je posvetná vec. Vždy ho má pri sebe, keď slávi svätú omšu. A na čo ho má pri sebe? Pápež je hlava katolíckej cirkvi. To znamená, že on je pastier. Stará sa o ľudí tak, ako sa stará pastier o svoje ovce. A prečo je tam ten kríž?
Ten ukazuje, že ozajstným pastierom je Ježiš. Aha, už viem. Môžem sa ísť poobzerať? Ale nechoď ďaleko. Dúfam, že čoskoro budeme jesť. Čo je za tými dverami? Tie sú ale pekné. Ahojte, včeličky. Konečne. Ahoj. Ahoj, a ty si kto? Som Paulína Algauerová. Nie sú tu žiadne deti? No vlastne aj sú, ale keď sa tak nad tým zamyslím, napadlo mi, že asi majú prázdniny. A čo to ihrisko? Ihrisko? Našli tam zo pár pozostatkov zo starovekého Ríma, ale už dokončili vykopávky. Práve som sa presťahovala aj s rodičmi a nemám ani poňatia, kde sa môžem hrať. Aha, vidíš. Paulína! No. To je moja mama. Už musím Uvidíme ísť. sa. Budem sa tešiť. Je to tu strašne nudné. A to už prečo? Samé staré domy a žiadne deti. A ihrisko je mimo areálu. Mimo areálu? To je čudné. Určite to zajtra treba zistiť. Zajtra mám toho veľa, menujú ma do funkcie. Nikdy na mňa nemáš čas. Chcem sa vrátiť do Švajčiarska a byť so svojimi priateľmi. V poriadku, zajtra ti zoženiem kľúče do všetkých tajných komnát. A teraz už poď, jedlo ti vychladne. Modlíme sa. Požehnaj nám, Pane, tieto dary, ktoré si nám daroval v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Pripravený? Áno, otče. To sú pápežové komnaty. Ešte pracuje. Švajčiarska garda má na starosti Vatikán a ochranu pápeža už viac ako 500 rokov. Je to veľká česť, ale aj obrovská zodpovednosť slúžiť v tejto garde. Dnes mám tú česť vymenovať do najvyššej funkcie švajčiarskej gardy nového kapitána. Prisahám tu pred všetkými na vlastnú česť, že budem slúžiť pápežovi zo všetkých svojich síl. A položím za neho aj život, ak to bude potrebné. Budem slúžiť oddane, verne a spoľahlivo. Sľubujem profesionálnu ostražitosť, lojalitu a oddanosť a prisahám, že budem slúžiť najlepšie, ako viem a ubránim jeho život. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého predstavujem vám nového kapitána slúžiaceho vo Vatikáne. Príjmite moju gratuláciu, kapitán. Ďakujem, vaša eminencia. Skočíte do toho rovnými nohami a verte mi, že to nie je jednoduché. O 3 dni sa tu zídu kardináli z celého sveta. Prídu sem na veľkú konferenciu. Bude toho dosť. Veľa práce nie len pre vás, ale aj pre vašich mužov. Budeme potrebovať každého voľného muža. Konferencia bude o osude detí, ktoré žijú v zónach poznačených krutými vojnami. Cirkev chce postaviť školy všetkým osirelým deťom a najmä tým, ktoré boli donútené, aby sa stali proti svojej vôli vojakmi. Je preto veľmi dôležité, aby sa konferencia podarila. Áno, vaša eminencia. Pohov! Dovoľte, aby som sa aj ja pridal k blahoželaniu, kapitán. Hlavným bodom diskusí budú odteraz bezpečnostné opatrenia týkajúce sa konferencie. Plukovník Ricardo, hlásim príchod. Mám zoznam strážnikov. Mohli by ste ich prosím podpísať, kapitán? Mám hlásenie, kapitán. Mám tu príkaz na výmenu uniforiem. Páni, prosím, jeden po druhom.
Najskôr musíš otvoriť basketbalové ihrisko. Ale Paulína, ja na to teraz nemám čas. Sľúbil si, že to urobíš. Tak teda dobre. Oh! Bože, toto nie je pravda. Čo sa stalo? Žiaden z tých kľúčov nepasuje. Prečo nie? Mali ti dať predsa všetky kľúče. Urs Duevel sa musel určite pomýliť, keď mi nedal všetky kľúče. Zvláštne, ale ja skutočne musím ísť na námestie. A ja sa mám hrať kde? Ahoj, si v poriadku? Všetko je tu také nudné a komplikované a môj otec na mňa nikdy nemá čas. Prečo? Čo sa deje s tvojím otcom? Je tu novým kapitánom, musí sa starať o bezpečnosť pápeža. Na mňa nemá čas. Keď sa stretnem s pápežom, tak sa ho opýtam, či ma môj otec ľúbi. Ako má pápež vedieť, či ťa tvoj otec ľúbi? Mala by si sa to radšej opýtať priamo tvojho otca. Nie, ďakujem, to radšej nie. A okrem toho, pápež je Boží služobník na zemi, tak by mal predsa vedieť všetko, nie? Pápež nevie všetko, je síce v kontakte s Bohom, ale ostáva stále len človekom. A prečo je všetko nudné a komplikované? Nedá sa tu nič robiť. Je tu len kopa starých kameňov a domov. Ale niečo na týchto starých kameňoch je. Každý má za sebou dlhú históriu. Vidíš tam? Pozri sa. Áno, a čo? To postavili Rímania v čase, keď sa narodil Ježiš. Vieš si predstaviť, aké sú tie kamene staré? A poznáš obelisk na námestí svätého Petra? Než bola založená cirkev, bola tam aréna. V dobe starého Ríma? Áno, v tých časoch ľudia nevedeli o Ježišovi a o jeho slovách, že Boh miluje všetkých ľudí bez rozdielu. A tí, čo vtedy vládli, si tým neboli istí a prenasledovali všetkých kresťanov. A vtedy tu žil dokonca aj svätý apoštol Peter. Dokonca aj Peter? Ten apoštol Peter z Biblie? Presne tak, ten Peter. Prišiel z Izraela, aby rozosieval slovo a zomrel tu ako mučeník. Mučeník? Tak voláme ľudí, ktorých zabili pre ich vieru v Ježiša Krista. Už rozumiem. Apoštol Peter bol ukrižovaný a potom ho pochovali práve tam. V bazilike svätého Petra? Nie, tá tam ešte vtedy nestála. Svätého Petra pochovali do skromného hrobu, ale kresťania sa tam vždy stretávali a modlili. Až neskôr na tom mieste postavili kostol. Neuveriteľné. A je to presne tam, na tom istom mieste? Áno, presne na tom istom, nad hrobom svätého Petra. A čo je toto? Už som to predtým videla. To je erb pápeža Urbana VIII. Bol pápežom, keď sa katedrála dokončila a dal postaviť po celom Ríme nádherné